Viete, ľudia sú oklamaní satanom. A satan ich klame na rôzny spôsob a potom sa im vysmieva. Potom sa im vysmieva, keď už vidí, že už tí ľudia padajú do zúfania, do beznádejnosti a smeje sa im diabol. Spomínal som vám, že chodím každý rok do Poľska, do Klocka, do väznice. Viete, v tejto väznici, to je najťažšia väznica v Poľsku a tam sú v podstate sami vrahovia. Tam iní väzni v tej väznici ani nie sú, len vrahovia. Spomínam si, keď som prvýkrát išiel do tejto väznici, tam bol tak hustý vzduch, že normálne som mal pocit, že jak idem v tej väznici, tlačím pred sebou nejaké neviditeľné, proste ako nejaký sneh alebo niečo neviditeľné, tlačím to pred sebou a každý krok mi robil starosti jednoducho. Nebolo jednoduché ísť v tej väznici. Tak bol hustý vzduch toho demonizovaného sveta tam. A išiel som za týmito ľuďmi, ktorí boli takto oklamaní. Oklamaní satanom. A vedel som, že oni už tam majú teraz dosť času rozmýšľať. A keď som tam prišiel, tak ten kazateľ, ktorý ma tam pozval, tak si predstavoval, že teraz bratčanko tak bude kázať, ako keby mal nejaké veľké kladivo a bude mlátiť a bude proste rozbíjať tie kamenné, žulové, kamenné srdcia. A viete, čo som robil? Vypýtal som si tabuľu a na túto tabuľu som začal kresliť srdiečka. Srdce človeka. A začal som vysvetľovať srdce človeka. A ten kazateľ, ktorý ma tam doviedol, on na chvíľu sa znepokojil a začal si v sebe rozmýšľať a hovorí, čo tento bratčanko robí? Toto sú tvrdí chlapi, to sú takí ľudia, na ktorých treba proste tvrdú reč, tvrdú realitu. A tento im tu začne srdiečka kresliť a vysvetľovať, čo sa v tom srdci človeka deje. A viete, po 15 minút kázania v tejto väznici naraz vidím, že jeden z tých väzňov utiera si slzy. A díval sa, takto pozeral, ako keby obdivoval tie slzy. Viete, na takom mieste si človek pomyslí, asi mu tam skočilo koliesko, preskočilo, alebo proste nevedel som si to ináč vysvetliť. Kto z vás, keď plačete, tak si pozeráte slzy. No to je nenormálne však. No tak asi takto som sa cítil a ja, keď som videl tohoto človeka, tohoto jedného muža, ako slzy mu tečú, pozerá si slzy a zadíval sa do toho a tak som sa spoláhol, že Pán Boh vie, aj keď ja neviem, čo sa deje, že Pán Boh o tom vie. A tak som to odovzdal Pánu a všetko som tak dovysvetloval, to srdce človeka. A potom som nakresil na tom srdci, ako treba Pána Ježiša do toho srdca povolať, ako ho treba urobiť pánom i kráľom svojho života. A keď som dal výzvu, kto chce odovzdať svoj život Pánu Ježišovi, tak medzi prvými oddal svoj život práve tento človek, ktorý si pozeral tie slzy. Potom som sa dozvedel, že tento človek bol na 100 rokov odsúdený. Dostal 100 rokov, 4 ľudí zabil, za každého dostal rovných 25 rokov a 100 rokov mal sedieť. A on teraz si pozerá tie slzy. Odovzdal svoj život Pánu Ježišovi. Viete, on plakal, tak plakal a potom hovoril svedectvo. Nikdy v živote nevedel plakať. Hovoril, že keď jeho matka bila, keď bol chlapec ešte malý, a jeho matka ho bila za niečo, čím viac ho mlátila, čím viac ho bila, tým viac sa rehotal. Nakoniec, keď už ho tak do modra dobila, tak úplne, že to bolo až diabolský rehot, čo išiel z neho. Teda bol posadnutý už od svojho detstva. A teraz, ale jemu slza nikdy nevyšla, ani ako dieťaťu. A teraz po 15 minútach kázania
jemu začali tie slzy. On tomu nechcel veriť. Hovorí, to nie je možné. To nemôže byť pravda, že mne tečú slzy. V živote mi netiekli slzy. Oddal svoj život pánu Ježišovi. Potom mi hovoril ten kazateľ, ktorý tam chodí každý týždeň do väznice, že bratčianko, tento človek pri každom zídení plakal ako malé dieťa. A bol šťastný, že môže plakať. A toľko plakal, ale viete, od šťastia, od radosti, že Boh zmenil jeho život, že to svetlo evanjelia sa dostalo do jeho života. Keď som prišiel tretí rok, každý rok som tam chodil, aj chodím, tento rok som takisto bol. A keď som tam prišiel aj ten rok, predstavte si, on už tam nebol. Pán Boh učinil veľký zázrak. 79 rokov väzenia mu poľská justícia odpustila. Lebo videli, že je to úplne nový človek. Nový život dostal od pána Ježiša. To sú neuveriteľné veci, keď Duch Svätý pracuje, keď premieňa ľudské životy. Ešte do času, nedávno, človek, ktorý mal dvojnásobný trest smrti, takže keby ho jedenkrát neobesili, tak ešte odpustia mu jedno obesenie, tak ešte raz ho obesia. Rozumiete? Proste mal dvojnásobný trest smrti a on v ten istý deň prijal pána Ježiša ako tento človek, ktorý bol na 100 rokov odsúdený. A ten sa stal kazateľom toho väzenského zboru tam vo vnútri. To je paradox. Viete si predstaviť, človek, ktorý mal dvojnásobný trest smrti, bol kazateľom v tej väznici. Ale dnes už je na slobode. Poľskú justíciu nepresvedčil človek. Oni monitorovali týchto ľudí 3 roky a tento bol asi 4 roky monitorovaný. A potom ich prepustili a povedali, my takýchto ľudí tu nebudeme krmiť, nech sa idú uživiť sami. Pán Ježiš koná veľké veci. Ale viete, prečo sa oni tam dostali? Viete, prečo sa ľudia dostávajú do svojich problémov? Lebo sa nechajú oklamať satanovi. Satan im núka, do pozlátka zabalí veci a tak vnadí. Viete, to je ako rybár. Je tu medzi vami niekto, kto chodí na ryby. Nie je to hanba. Ja som kedysi bol veľký rybár na Údicu. Kto z vás chodí na ryby? Zodvihnite ruku. Dobre, buďte požehnaní a nech vám to bere. Ale viete, čo robíte? Keď dávate na ten háčik, keď dávate tú návnadu, tak skúsite to tak originálne, tak natiahnuť do toho ten červík, aby zakryl ten háčik, aby tá ryba ani náhodou nezistila, že v tom červíku je ten háčik. A to robí vlastne diabol s človekom. Že človeka oklame, že mu ukáže tak, viete, také pozlátko, ukáže mu tak navonok a žiadosťou a človek ide ako hoviatko na zabitie, ide za tým a potom ho čapne diabol, chytí ho a nepustí. A trápi. Trápi ho vodne, trápi ho v noci, nemá ten človek ustania ani vodne, ani v noci nemá pokoja. Diabol má 3 veľmi dôležité práce. Najprv človeka oklame, potom ho okradne a potom ho zabije. To sú 3 veci, ktoré diabol postupne robí.